Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? 12, 9, 15. Je tam všade rovnaký počet trojuholníkov. Sú to všetko násobky troch. 12, 15, 18 by tam kľudne pasovala. 10 nie, 11 nie. Tak z týchto, čo sú tu, 18. Ako sa volá v severskej mytológii boh hromov a bleskov? Thor. Najhlbšie jazero sveta. Bajkalské. No, toto musím urobiť. Kto je na obrázku? Fidel Castro, Sinatra. Koľko poslancov zasadá v parlamente? Dal by som 200, ale vymením otázku. Vymente otáznik číslom. 8x3 je 24 plus 5, 9x6 je 54 plus 9, 7x6 je 42 plus 4 je 46. Ešte jedna. Nejaký král. William I. dobyvateľ, že by. Dáme toto. Super. 4x toľko bodov. Nič lepšie sa mi stať nemohlo. Ktorý z uvedených večerníčkov patrí medzi české? Pes Filipes, rodina Nesovi, pohádky ovčí babičky, že by. Pes Filipes neviem. Dobre. Zámok na obrázku. Valtice alebo Pražský hrad. Dáme Pražský hrad. 12 bodov. Zatiaľ toto nepotrebujem. Ktorá hora? Pradec, Sneška, Plechy. Pradec. Pradec by, že by bol v tejto oblasti. Môže tu byť. Riaditeľom akej katedry bol Snape? V češtine by to mal byť Zmiozel. V ktorej zemi zomrel Jan Amos Komenský? Sa mi zdá, že v Holandsku. V akom meste sa narodil hokejista Tomáš Plekanec? Netuším. Koľko hráčov tvorí tým halovém volejbalu? 6. Aká účtovná kniha neexistuje? Denná, nočný, hlavný, analytická? Analytická? Nie. Neexistuje nočná účtovná. No, to som mohol dať, ale nedal. Insomnie, nespavosť.